Takto vyzeral altánok v Tatranskej Lomnici ešte pred niekoľkými dňami, posprejovaný neznámymi vandálmi a vulgárnymi symbolmi. A takto vyzerá dnes. Len pred pár dňami pribudla v našom nahlasovacom systéme informácia o tejto udalosti a naše mesto neváhalo a promptne reagovalo. Vulgárne nápisy boli zamalované a nový náter dostala aj rozvodná skriňa. Ako sa nám podarilo zistiť, nápisy na altánku sú spájané s istým futbalovým klubom z Poľska. Chceme sa však poďakovať zodpovedným úradníkom z mesta Vysoké Tatry a pracovníkom, ktorí sa na obnove podielali. Altánok tak bude môcť opäť plniť dôstojnú úlohu pre verejnosť. A na tom záleží. Ako je vidieť, keď sa občania spoja, dokážu prakticky čokoľvek. Ešte raz ďakujeme a veríme, že aj takéto veci pomáhajú vrátiť život Tatram a zachovávať ich pre budúce generácie.